Takto. Nazdar. Pán vodič, nevedeli by ste nám poradiť, máme tu zástavu srdca, slečna na omdlela. Rozstaneme ju na lane? Máte lano? Mám. Takže čo, prvá pomoc? Treba nám predviesť prvú pomoc. Keď budeš mať pocit, že si to zmákol, že si poskytol prvú pomoc, tak môžeš ísť. Že by si oživil. Ivan oživil. Навеж musel, že ak mne je zle. Normálne. Nie, ona musí ostať poctivá do večera. Do večera poctivá? No tak Aj one? Popri nám môžeš aj vysvetľovať, že čo vlastne robíš a koľko raz to robíš. no. Že, koľko to už? Aký je vlastne postup? Dobre, asi by som jedal 30 krát. Pozri sa, kde udrží. Masáž srdca. Jedno fúknutie. Dobre, toľkokrát som si hovoril, že si to naškodujem. No vážne, pri tomto sme dostali, dobre. Čo ďalej? To je všetko. Keď máš pocit, že si spravil správne, môžeš ísť. Asi ne. Vojto,